Volám sa Simona Salejová, navštevujem Strednú odbornú školu služieb a predstavujem vám svoj odbor kaderník. Správne nástroje a priestor sú základom našej práce a nášho vzdelania. V našom kaderníckom salóne sa učíme, že kaderníctvo je aj o vytváraní atmosféry a o zážitku, ktorý si zákazník od vás berie domov. Naša škola ponúka 2 salóny a množstvo nástrojov, vďaka ktorým si budeš môcť počas 3 rokov osvojiť zručnosti potrebné na to, aby si bola dobrou kaderníčkou. Na modulových hlavách sa naučíš krok za krokom, ako česať, stylovať, zapletať, strihať, kulmovať, natáčať rôzne druhy vlasov. Svoje zručnosti budeš môcť uviesť do praxe počas štúdia na skutočných zákazníkoch a zákazničkách. Ponúkame ti príležitosť zúčastniť sa na odborných súťažiach a podujatiach, kde ukážeš svoj talent. Talent, náš odbor, pridaj sa k nám, prihlás sa už.